This is me. Say about you. I am 8. My name is Andrej. This is my dad. How old is your father? He is Andrej tall. I am 8. I like chocolate and family and mom, brother and sister. What can you do? Can you play football? Yes, I can. I am. I am a football player and goalkeeper. My favorite book? My favorite book is Klub Záhad. Dobre. Stručne o knižočke povedz. Spisovateľ sa volal Tomáš Berezina, ilustrátor Nora Nováčiková, vydavateľstvo Fragment. Dobre, tak o knižočke dačo. Že ja vám porozprávam moju najobľúbenejšiu časť, ktorá sa volala Strašidelná búdka. Dobre. Strašidelná telefónna búdka. Boli dvaja chlapci a jedno dievča, ktoré riešili v noci nejaké záhady a potom išli po tme, išli a počuli také mrazivé takú hudbu alebo také niečo ako rozprávanie a snažili sa zistiť, že kto ten zvuk vydáva, ale potom išli za tým zvukom až došli ku takej telefónnej búdke, ktorá ani nešla a Bol v nej moderný prístroj alebo taký starý telefón? bol v nej starý prístroj, ktorý ani nefungoval, ale potom keď už bola taká väčšia tma, tak potom to skúsili otvoriť a išiel z nej dym. A v tom dyme boli aj takí duchovia. A Jeden z tých pátračov sa stratil, však? Dobre, tá knižočka je ešte čím taká zaujímavá? Ukáž to ľuďom, lebo možno to oni nepoznajú. Že obsahuje takú super magickú hudbu, lebo tu napríklad tu je otázka, tak keď potiaľ to prečítame, tak tu musíme najprv dohádnuť a potom, keď tam dáme tú super hudbu, tak nám tu vznikne také slovo. Takže aj tým je tá knižočka zaujímavá. Dobre, otázočku pre ľudí dáme dáku? Mali sme? Nemali sme. No tak, zatlieskame.